v nastavení skladového modulu robíme nastavenia pre každého užívateľa zvlášť, kde vyberieme užívateľový sklad, v ktorom môže pracovať, alebo keď necháme prázdne, tak môže pracovať so všetkými skladmi. Niekedy je potrebné predajnú cenu zadať pri predaji. Časť kontácie sa týka zaúčtovania príjemok a výdajok. Stredisko vyberieme z číselníka stredisk, ktorý sme zadali v module účtovníctvo. Účet skladu vyberieme z ponuky účtovnej osnovy, ktorú sme tiež zadali v module účtovníctvo. Pri nákupe vyberieme kontáciu z číselníka kontácie z modulu účtovníctvo. Predaj na faktúru takisto. Výdajka, ako sa zaúčtuje, a faktúra, ako sa zaúčtuje. Pričom pri faktúre si zadáme druh dokladu a protiúčet. Pri predaji cez pokladnicu opäť vyberáme kontáciu z číselníka kontácií. Pri presune tovaru z jedného skladu na druhý takisto vyberieme z predkontovanej kontácie z číselníka zadaného v module účtovníctvo. V časti pre e-shop sa nastavuje, či v e-shope sa má zobraziť tovar zo všetkých skladov alebo len z jedného skladu. Ďalej, užívateľ, ktorého meno a telefónne číslo sa zobrazí na e-shope. A pri zaúčtovaní predaja cez e-shop je dobre mať nastavené stredisko a výkon, ak ich máme zadané v číselníkoch zadaných v module účtovníctvo. Prvú cenu ako hlavnú cenu, ktorá sa zobrazuje zvýraznene na e-shope, môžeme zvoliť, či sa zobrazí cena z DPH, bez DPH. Niekedy je dobre mať ponuku aj bez ceny. Druhá cena adekvátne. Na e-shope môžeme predávať tovar v zľave, ktorá sa zadá tu. Niekedy je dobré účtovať zákazníkovi aj dopravu. Jej zaúčtovanie do účtovníctva zadáme výberom kontácie z číselníka kontácií z modulu účtovníctvo a samozrejme sadzbu DPH. Výpočet ceny za dopravu závisí od váhy, kde jednotlivé intervaly váhové zadáme oddelené lomitkom a k ním prisluchajúce ceny za dopravu. Pričom môžeme mať rôzne ceny pri dobierke a rôzne ceny za dopravu pri platbe prevodom. Voliteľný oznam, ktorý sa zobrazuje na obrazovke e-shopu.
tejto časti zadáme užívateľovi, v ktorých ponukách sa môže pohybovať.